Priatelia, čo keby videoreakcie robil niekto, kto sa naozaj rozumie hudbe, kto naozaj vidí tie skryté posolstva, tie konšpirácie, tie odkazy, ktoré nám umelec chce uh, predať ďalej kto vidí tých iluminátov za všetkými tými pesničkami, pretože to nie je len Jay-Z a Beyoncé, to je dávno aj na Slovensku. Určite nechcete vydávať len týchto uh, uh, reaktérov, ktorí počúvajú a hovoria, o, oh, to znie dobre, o, oh, tieto slova sa rímovali. Teraz som prišiel na scénu ja. Nikdy nechcel Fú, uh, nikdy nechcel vypadať tak, ako ty, keď si sa bál. Bál, ja si to musím napísať, lebo keď to vidím, sa mi to lepšie, keď si sa bál. Teraz, tu máme ďalší dvojzmysel, takzvaný double. Bál. Viete, kto bol bál, nie? Stargate, hviezdna brána, bál, ten goal, ktorý sa paradoxne nikdy nebál. Takže tu je taký akože paradox tých, týchto vecí. Ale Bál, pokiaľ si pamätáte Hviezdnu bránu, tak tam išlo to, že tí Goaldi kedysi boli tu na Zemi ako rôzni e, bohovia. Hej, a pritom to boli iba tí paraziti. A egyptskí bohovia. A teraz Egypt, čo, čo sa vám vybavuje? Ha, pyramída, že? Však pyramída. No a poznáte americké bankovky, čo je na to pyramídou? Illuminati, sme tu a to sme ešte len začali som Oh, o sebe hovorí I am the God, ja som boh. Drakeovi píšu texty, ale pozor, to nie je len taký povrchný, povrchný pohľad na to. Je tu opäť double, je tu zmysel. Boh a text. To je najznámejší text o Bohu. Bestseller, ta kniha, Biblia. Ha? Písal ju Boh? Nie, má Ghost Ridera ako Drake. Boh o sebe hovorí, ja som Boh ako West, ale píšu mu texty niekto iný ako Drakeovi, takže spojil Draka a Vesta do jednej osoby, ale on je iný ako oni. Jo, odkaz na Bibliu, kresťanstvo, viera. O kom rozpráva? Nerozpráva náhodu o spiritovi? Poďme späť k tým k tým technológiám. Kto je veľký, veľký zastanca technológií? Kto je do toho taký, taký najväčší fanúšik, ha? Fanatik. Mike Spirit. Oh,